Takže čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa a dneska tu máme po dosť dlhej dobe recenziu na legový set. Viem, že som dlho netočil, ale nemal som žiadne nápady ani nič. A teda dúfam, že sa na mňa moc nehneváte. Ale urobil som takýto veľký comeback a ideme si urobiť recenziu na tento krásny set. Je to Lamborghini, krásne zelené závodné. Je to z Lego Speed Champions. Toto je ono. To je to Lego. Je ako fakt dobré, musím povedať. No a asi začneme. Takže prvá vec je figurka. Je to takáto blondína v Lamborghini uniforme. S takouto asi francúzským kľúčom, neviem. To má na opravu a vlastne jej vieme vymeniť za takúto helmu. Minútka, vymeníme. Nech viete, jak vyzerá. Bum. Takto vyzerá ako v helme. A s vlasmi vyzerá nejako taktok. No, ale prejdeme k tomu lepšiemu. A to je toto auto. Mimochodom v dnešnom videu si dáme aj pár upgradeíkov na toto autičko aj na figurku. Uvidíte sami za chvíľu. Takže Lego set je fakt ako dobrý, prepracovaný. Napríklad tu jak máme totok, krásne si vieme aj otvoriť vlastne totok, tam hodíme aj figurku. Aj kapota sa dá otvoriť, asi na to, aby tam vošla tá figurka, lebo inak tam nevojde. Ale je to dosť cool podľa mňa. Celé to auto je podľa mňa veľmi pekné. Neviem jak vy, ale podľa mňa je dosť cool aj. Proste môžete si postaviť legové závody. Nevšimajte sa, mi to odpadlo. Ale toto, keď už hovorím, že to odpadlo, sú malé nevýhody v tomto sete. Tu vzadu, jak máte vlastne asi motorček, nejaké nitro, neviem, tak tu na tieto dva dieliky, oni veľmi ľahko odpadávajú. A to je taká nevýhodička v tomto sete. Ale ináč je to podľa mňa dosť dobrý set. Ale naozaj sa to tam na nič napája. Všeobecne toto je taká jediná chybička podľa mňa v tom sete. A mám tu ešte jednu hejt. Ja osobne nejsom ako nejaký hejter, ale toto potrebujem zhejtiť proste, lebo naozaj Lego by to mohlo fixnúť. Mali sme tu veľmi veľa nálepiek. Nevšimajte si tohoto dieliku. To už mám pripravené vec na upgrade. Ale dve nálepky by som kľudne tu ani nepotreboval. A tu práve tieto dve bočné. Veľmi na nič sa ako napájajú. Čo je taká nevýhoda, je to také, že keď už to máte nejakú dobu, ste už postavené, sa dá povedať, nie nejakú dobu, ale proste keď už ste ďalej, tak v návode máte, v tomto návode máte, že to máte proste napojiť. A no ako nie napojiť, ale nalepiť tieto dve nálepky. A je to ako dosť otrava to lepiť, keď už to máte takto a je to otrava proste lepiť, no. Set všeobecne je fakt cool. Tu nás s týmto viete aj hýbať. Neviem, čo to je, ale viete. Takisto aj s týmto k zadným sa dá hýbať a aj s týmto k spodnými, ktoré už som hovoril, že sa to odpája. Tu napájate takéto krásne sekacie nože asi, by som to nazval. A má to asi symbolizovať, jak som už hovoril, nejaké nitro. Je to veľmi pekné závodné auto ináč. No a asi by som sa hneď vrhol k upgradeom. Trošku ešte pri tom zhejtime niečo. No a hneď ideme hejtiť. Tu z vrchu máte tento dielik. On má byť tu ale ono, jak to tam napojíte, hneď sa vám to tak kvázi odstvakne a všeobecne furt do toho spadáva a je to dosť otrava potom napájať nazad. Tým pádom máme tu na riešenie, je to aj dizajnové. Ano. Väčšina z toho, čo tu budem robiť, je iba dizajnové. Vezmete si tento náhradný dielik, otočíte ho a napojíte ho semka. No. Keď ho tu máte napojený, neskončili sme. Vrátime sa k tomuto dieliku, ktorý není náhradný a
Nacvakneme ho na ten. Cvak. Vyzerá to dobré, ako keby, neviem, nejaké mini nitro, malý motorček, ale všeobecne určite lepšie a teraz to aj dobre drží. Takže to je na tom dobré. Potom, teraz si autičko otočíme, takto nejako vyzerá proste zo spodu normálne auto. Ale ideme ešte ďalej. Teraz vyupgradeujeme figurku a vrátime sa k upgradeom auta. No. Máme tu na takúto figurku. To by nechcel ženu, ale pre vás riešenie. Lebo vieme, jak to dopadá, keď sú blondíny za volantom. Hádam ste to všetci pochopili. Minútka. Pozrite sa na autičko. Krásna farba, musím uznať. No. A takto nejako vyzerá sama tá uniforma. A môžeme zobrať hociakú legovú hlavu. Ja som si vybral hlavu Coula z Lega Ninjaga Legacy. Lebo mi príde proste dobrá na totok. Predsa len ten Coul a jeho face. Ale samozrejme, môžeme sa pozrieť aj sem. Máme veľmi veľa legových hlav. Môžeme použiť Lloyda. Môžeme použiť túto hlavu. Tá je tiež dosť dobrá na závodenie, si myslím. Máme tu na toho fakt veľa. Môžeme použiť aj túto hlavu. A to je ženská. Ale všeobecne, ak vidíte, je toho dosť veľa, čo by sa dalo použiť. Ale ja som si vybral proste toho Coula, on mi prišiel najlepší. Tu máme aj vlastne tie nálepky, to som tam ja nalepil len tak, proste aby ste videli, koľko ich tam bolo. No, ale vrátime sa sem. Keď tam napojíme Coulovú hlavu a dáme mu helmu, vyzerá dosť cool. Proste helma, to je. Napojíme mu helmičku a je to dosť cool figurka potom. No predsa len nebolo to až cool, keď tam bola ženská. Si myslím, aspoň ja neviem. Nechcem nikoho uražať, žiadne blondíny. Takže keď to sleduje nejaká blondína, dúfam, že som ju neurazil. No ale takto to vyzerá vlastne. Teraz. A môžeme použiť aj potom nejaké random vlasy. Tak už som hovoril z vašej Lego sady. A ja mám dosť veľkú. Tomto mám ešte minifigurky. Ale to už nie iné. Takto musím uznať, že to vyzerá fakt dobre. Aspoň podľa môjho názoru. A nemusíme samozrejme použiť len toho Coula, jak som hovoril. Napríklad Jay by tam bol tiež dosť v pohode závodník, podľa mňa. Takto Jayová hlava. Tá je tiež podľa mňa dobrá, ale ja už som si zvolil tú Coulovú, no. Vrátime sa k upgradeniu. Dobre. Toto síce nie sú náhradné dieliky, čo vyťahujem, ale podľa mňa ich máte všetci doma. Kto aspoň sa trošku zaujíma o Lego, podľa mňa ich máte všetci. Odpojíme si tieto nožíky, teraz ich aspoň lepšie uvidíte. Odtiaľto si ich odpojíme. A tu vám odstane miesto na cvaknutie. No. Odpojili sme ich a už ich iba nacvakneme na to isté miesto. No. Nevšimajte si. No a keď ich nacvakneme, vyzerá to podľa mňa o mnoho lepšie. Späť, prepáčte, mohol som to strihnúť, lebo videli ste sami, ťažko sa to napájalo. Ale tu máme vlastne tie dva nože. Vyzerá to podľa mňa ako nože. Je to ako dosť cool dielik, môžete to využiť, neviem. Skladáte si legové mesiarstvo do vášho Lego mesta. Dobre. No a takto to vyzerá, keď tam napojíme hento. No, nehovorte, že to nevyzerá dobre. Proste úplný závodník, ničiteľ. Proste cool. No. Máme tu na ešte pokračovanie, ale to si necháme asi na budúce. No, nerobím sa z vás srandu. Ešte máme jeden upgrade a vidíme sa potom. No, proste ďalší upgradeík je znútra. Vezmeme si tieto dva dieliky. Tieto dva. A ideme ich napojiť. Tento, že to je jedno vlastne, ak ich napojíte, že v akom poradí, ale ja to napájam v takom tok. Hop.
Podľa mňa je to celkom cool. A je to podľa mňa dosť dobrý upgrade, ale neviem, že či sa to páči vám, alebo nie. Neviem. Každý má iný štýl. No a podľa mňa to takto vyzerá o mnoho lepšie. Takže ďakujem za sledovanie dnešného videa. Ak by ste chceli podobné videá, tak mi to stačí len napísať dole do komentára. A nezabudnite dať like a odber a ešte jedna informácia. Keď dáme 50 odberateľov, tak bude veľmi špeciálne video. Možno aj live stream. O tom vás ešte budem informovať a mimochodom ešte raz ďakujem za to, že sa nám podarilo takto dať tých 46 odberateľov či koľko. Nejsom si istý naozaj. Ale ešte raz ďakujem veľmi pekne za toľko odberateľov. Takže prosím, dajte like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čau.